Rekonštrukcia bufetov na Žiarskom kúpalisku úspešne napreduje. O necelé tri týždne by mali byť práce ukončené. Podľa informácií, ktoré nám telefonicky poskytol konateľ spoločnosti FSC SRO Rastislav Kubáň, práce pokračujú podľa stanoveného harmonogramu a bufety budú zrekonštruované do zmluvne stanoveného termínu, teda do 14. júna. Spoločnosť dostala bufety do dlhodobého prenajmu na 10 rokov s 5-ročnou opciou, na aprílovom mimoriadnom mestskom zastupiteľstve. Práce pokračujú takým spôsobom, ako ich prevádzkovateľ, ktorému bol bufet a priestor prenajatý, avizoval. Otvorenie by malo byť 15. júna, tak ako je naprogramované aj otvorenie kúpaliska. Vtedy vlastne musí byť aj tá rekonštruovaná časť, čiže hlavný bufet a výstavba nového reštauračného zariadenia alebo teda plážového bufetu sprístupnená. Zámerom mesta pri schvalovaní prenajmu a rekonštrukcie bufetov bolo najmä skvalitnenie a zmodernizovanie reštauračných služieb na kúpalisku. V tejto spoločnosti schválili poslanci prenájom kúpaliska, alebo teda priestorov bufetu a prenájom priestoru na výstavbu nového plážového bufetu za 2000 eur počas sezóny za prenájom. Je to ten istý nájom alebo tá istá suma, ktorá sa dohromady zbierala alebo vyzbierala od dvoch až troch nájomcov v minulých rokoch s tým, že vlastne tento nájomca musí investovať do prerábky a výstavby nového zariadenia, čo sa už aj deje. Čiže podľa našich informácií obyvateľia sa môžu tešiť, alebo teda náštevníci kúpaliska sa môžu tešiť na nové stravovacie zariadenie, kde bude pestrá ponuka obedových jedál alebo rýchleho občerstvenia. No a takisto na tento bar plážový, ktorý teda bude okrem toho, že bude klasické nápoje podávať, bude tam aj vytvorený taká piesková pláž okolo. Bufety a s nimi aj žiarské plážové kúpalisko budú otvorené od soboty 15. júna.